bola party a tam behal ten zelený i uši mal jak koň a červené mal oči. A tak na nás patrel. Vypadni domu! Tak povedal, vypadni domu. A tam tu skakal a tu lecel hore a koniec už bol. I potom toto v poli, toto je kukuričné. Oni tam boli i na nás prišli nám, no nič nepovedzeli, len tam boli a som prišiel na kukuričné pole i som pozeral, že kukurica na zemi je. I môj dom, i potom môj hluchonemý brat nakreslil na scénu démona z kukuričného poľa. Táto pravda. To pravda, čo hovorí. Neznám.